Slovensko je poslednou krajinou v Európe, kde sa dnes koná sprievod Dúhový Pride. Už krátko po jeho začiatku zaútočili na účastníkov stretnutia na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave neonacisti. Radikáli opakovane útočili dymovnicami a pesťami. Situáciu v centre Bratislavy teraz sleduje aj reportérka Jana Pišteková. Jana, ako sa stretnutie dnes popoludní vyvíjalo? Dobrý večer. Na Hviezdoslavovom námestí sa dnes okolo 14. hodiny zhromaždilo niekoľko stovák prívržencov Dúhového Prideu. Ten sa mal okolo 14. hodiny začať pochodom v uliciach Starého mesta. Situácia sa však zmenila. Približne 100 radikálnych extrémistov už od začiatku ostro protestovala proti tejto komunite a zároveň aj proti ich požiadavkám. Tie zneli: chceme uzatvárať manželstvá, chceme mať možnosť mať vlastné deti a chceme využiť možnosti asistovanej reprodukcie. Chceme mať rovnaké práva ako všetci ostatní. Ostré protesty zo strany radikálnych extrémistov vyústili do krvavých incidentov. Najprv neznámi radikálni extrémisti napadli dvoch mladíkov, ktorých prišli ošetriť záchranári. Neskôr sa podarilo mladému mužovi preniknúť pred pódium a začal hádzať kamene do lesbických poslankyň Europarlamentu Márie Cornelissen a Ulrike Lunáček. Tie následne kontaktovali európskeho socialistu, rakúskeho europoslanca Henesa Svobodu, aby im pomohol. Požiadal vládnu stranu Smer, aby zariadila rozpustenie nelegálneho a neohláseného zhromaždenia extrémistov a prívržencov Slovenskej pospolitosti a ľudovej strany Naše Slovensko, ako je to v Európe bežné. Dúhový pochod sa nakoniec v uliciach Starého mesta nekonal. Organizátorom to oznámila polícia z dôvodu ich bezpečnosti. Situáciu monitorovali policajné vrtuľníky aj motorové člny. O 17. hodine sa gejovia a lesby a ich prívrženci začali presúvať z Hviezdoslavovho námestia na most SMP, kde na nich už čakali radikálni extrémisti. Polícia sa útoku snažila zabrániť a tak extrémisti začali policajtov napádať fľašami, kameňmi, slzotvorným plynom, ale aj vajciami. Policajti ich agresívne útoky nakoniec veľmi rýchlo ukončili. Na miesto boli vyslané 4 ambulancie rýchlej zdravotníckej pomoci, ranených pribúdalo a 10 boli prevezení do detskej fakultnej nemocnice Kramáre, niektorí na Antolsku a niektorí na Mickiewiczovu. Po zásahu polície sa situácia upokojila a gejovia, lesby a ich inak ako heterosexuálne orientovaní ľudia sa pomaly presúvali cez most SMP k Tyršovmu nábrežiu. Polícia pri sade Janka Kráľa strážila doslova rozúrených antisympatizantov tejto menšiny a tohto pochodu, ktorí sa aspoň vulgárnymi pokrikmi na adresu matiek, lezieb a gejov snažili týchto ľudí zastrašiť. Niektorí sa snažili na nich aj pľuť, ale policajti opäť zakročili. Momentálne sú ešte niektorí účastníci Dúhového pochodu zhromaždení na Týkom pláži, kde čakajú na odchod dvoch lodí, na ktorých bude pokračovať Dúhová party. Situácia je momentálne veľmi pokojná a nepredpokladáme, že by sa mohla zhoršiť. To je odo mňa všetko. Vyhrotenú situáciu v Bratislave počas dňa sledovala Jana Pišteková.